Pred! Kormidluj, Nina! Nina, kormiduj to! Vyššie k nám! Pravou, pravou, dôsky pravou! A hneď pravou! To je ono! Neobzerám sa! Vyrovnám sa, držím to tempo! To je ono! Paráda! Viki, čo je? Poďme! Viki, šlák hore! Poď teraz! To je ono! A do nich! Poď! To je ono! A ideš cez nich! Vyrovnaj si ich! Vyrovnaj si ľavou! Ľavou poď! Ľavou vyrovnaj sa k svojmu! Poď a ideš! 500 za nami! Dobre, dosky, držíme sa! Viktoria, hneď ľavou chod, v svojej dráhe! Nechod do ich vln! Sama seba si mu ukacuješ! Viki, dlhý záber! Predklon urob! Čo robí dneska tá Viktoria? Pozri, to je úplne... Počneme rovno preči, nemá čo sa byť. Ďalší on, Viki, poďme! Poctivo to vodospráv a ľavou! K svojej dráhe! Tak toto by zrejme čo je, však nebolo ešte, že? Kašli na ňu, poďme tomu dosky. Viki, roztoč to teraz! Poď! A teraz do nich! To je ono! Ale odhodova... To je nič, pozri, to robí to Nehovorí jeden. Poď, to je ono! Pekne, dlhý odhod! Hop! A ideš! Drž to! Viki, na pohodečce! Náš tréning! Babi, pekne, dlhý predklon. To je ono, paráda, hlavy hore. Výdych, nádych. Viki, rýchlejšie tie ruky od tela a odhod to! A poď! To není v poriadku. Neviem, to není Viktoria. Dobre, Nina, poďme, babi. Viki, hlava pred seba! Rýchle ruky od tela! Poď tomu dosky. Nechcem jesť spraviť to. Nech sa troška vymákať, tam zadný veslári vždycky budú nás boli. Viki, nepúšťaj to! Babi, záver! Dávam to do záveru, šlapem! Viki, na 200, poď! To je ono! Poďme, on sa neobzerám, dáme o to všetko. Idem, a závešu, poďte bielvoky. Poď, Viki, poď. A do svojej dráhy sa vrátim, babi, do svojej dráhy. Si nekrižujte dráhy. To je výchkoláčok. To urobila aj na SMPčku, kvôli tomu stratila. Toto isté urobila na SMPčku, vieš sa v koláčok, to je svojej, ona relativná. Strašne páda do predkoru, toto je ako katastrofálna dneska.